Je tam aj hlas. Všade je hlas. Kde? Všade. Povedz mi. Všade. Vo videu. A tam není. Je? Je. Ale som videla. Keď si to ľudia dajú bez zvuku, tak ja tam nebudem. No. Načneme ho. Otočíme ho na chrbát. A v polovičke ho pekne narežeme. Nemusíš hovoriť recept. Recept nehovorím, čak ho nevaríme. Aha. Tak postup. Postup sa hovorí. Jak má na krídle chlpy. Však je chlap. No. Ale my nemáme. Ešte je teplý. Ten No, chlap. mám. Ešte je fakt teplý. Však On poď je- skúsiť. Je Daj Je to Verán. teplý? Paťo, daj to prst. No, nie som debil. Môžem? Môžem? Tak ja som debil, keď to čistím. Ale nedám tam prst len tak. Môžem? Áno. A kde? Tu, je teplé, to mesko, pozri. Ty vole. Ty vole, no. Je to Horíte? teplé, že? Aďa, budeš na YouTube. Čo budem? Je to teplé. Tak skús, Alex. Alex, skús, že je to teplé to mesko. Je. Ideme na to. Ideme na to. Života! No. Teraz to kšupne. Ale možno potom divákom ukážeme. Žiadny tu zatiaľ nie. Tam stichne ruka. Vyskúral som to. Čo je toto žlté? To je tuk. Ty vole. Toto je pečeň. Pozri sa. Ty vole. Ten kohút nepil. Má krásnu pečeň. Nebol alkoholik. A detková vyzerá asi ako? Opýtaj sa Košického. Tak strachne veľa, ne? Opýtaj sa Košického, dobre? Prečo ho nepije? Alebo nie. Komu nedovolí. On za to fajčí. No. Tí Američania, čo to bude pozerať, ani nebudú vedieť, o čom my hovoríme. Lebo sú to Američania. Ja to otitulkujem predsa. No. To je čo, mechúr? Nie, to je... To budeš robiť dosť dlho. To všetko to žlté je tu. Áno. Ty vole. On bol ale tustý. Uj, choď preč. A ja nech strácaš chuť na tú čokoládu, keď to vidí. Nie. Ne. Prečo? Poďte mi. Som taká čokoláda. Dajte si. Vieš čo? Ne, Aďa, Vypni to neotravuj. teraz. Na chvíľku to vypni. Poďte. Hovorím ti, vypni to na chvíľku. No dobre, je to vypnuté, ale je to v pohotovostnom režime. Nechcel by som tú pečeň roztrhnúť, vieš? Tak asi... Máš to vypnuté? Hej. Nefotíš ma? Nie, však tebe ani hlavu nevidno. Nie, mne. Ukáž. Nechcela by som... Keď to tak pekne chcete fotiť, nechcela by som, aby to bolo také... Ja vidíš, už som to dávno nerobila. Najprv som sa pomýlila. Najprv sme mali... Kedy si to naposledy robila? 3 roky. 3 roky sem a tam to není veľa. Nie. Najprv sme mali vybrať golvu. To čo je? To je zásobník pred žalúdkom. To je ako hrsta, alebo volačo také. Ona sa tuto... Také. Ona sa tuto nažerie. Vidíš, to som mala vytrhnúť, skôr som otvorila spodok. Ona sa nažerie, lebo on, to je jedno, či je kohút, lebo striepka. Ježiš. Bol hladný, vidíš, mal málo. Tu má ten zásobník na žradlo. To je hnusné. Ešte je v tom zrno. No však to som vyhodila. No a teraz môžeme ísť. To bol ako žalúdok? Nie, žalúdok ešte len teraz príde.
to nejde. Bude do veľké tučné. Použij na to nožík. Ako som sa s tým natrafila až nakoniec. Pozriem sa na to. No ti beká, rýchlejšie. No nemôžem, vypni to chvíľku. Vypni to. Ty si mohla šťahla orgán. Ručka šmátralka. Čistú vodu. Do čoho? Daj toho. To mám vyliať? Áno. Uj, pozri, Alex. Čakaj ma. Tak keď chceš vidieť, nemusíš Tu je, vidieť. tu to je. Ale to sú čreva? Je Tu čreva, áno. Môžeš mať to. Je mi z toho dobré. Prahu. Ty bojaš. Tebe sa to nehnusí. Kde ma chce? Teraz mu vyrežené akože okolo rýsky. Akože. Jak to bolo s tým domovom? Paďa, toto je náš ako... Aha. Toto je náš, akože, dom. Akože, no, asi. To je debilina. Ale tebe sa to páči. Ale je to debilina. No prosím pekne. Áno? V izbe. Ale ja neviem, pri veciach. Mami, pozri sa! No. Orgány! Občas daj zabrať. Pekné. To bude na Toto je internete. tučné. Každý si to môže pozrieť. To je len tuk? To je len tu. A čo je tá gulička? Chápeš, aj Toto? každý. To je srdiečko. Toto je pečeň. Keď to bude na internete, tak si to každý môže pozrieť, aj v Rusku. Dobre. Toto je pečeň. Ty si to nechávaš? Čo? Tebe? Áno, áno, do polievky. Ja to nebudem jesť. To je hnusné. My tie orgány budeme jesť? Ty možno, ale ja nie. No. Toto sú čreva, prosím pekne, poníženie. Krásne. Toto je žalúdok. Hoď mi ho sem. Ten žalúdok, prosím pekne, rozrežeme. Kde sa rozrežem? Fuj. Prečo ho chceš rozerávať? No, lebo ten sa dá uvariť do polievky. Aha, fúj. Ale ja... Ježiš. Typu. Jak som to zľakol. Jak si A to bude? kvapka, Pozor. pozor. Už som to zistil. Hej, mne to kvaplo už asi 10 krát na mňa. No, na boci, takže som bosa. Aj, a kvapne ti to nám. Ale... Ja nie. Ale si pôjde vodu vyliať, treba žen tam do tých kvetov. Ja.
kvety dostanú trochu biomasy. Môžu. Co je to biom? To im fakt prospieva. Ja viem. Jen zasypał, To sme skončili. Ešte raz, že na polovičku, prosím? Môžeš. Môžeš to. Tak a to je koniec. Tu vidíte svojho kameramana. A mňa nie. Nebolo ma vidieť, bola?